Študovala som potravinárskú vedu a technológiu. Skončila som ako inžinierka. Študovala som právnickú fakultu v Bratislave na Slovensku. Povedala by som, že je to veľmi, veľmi na pomoc. Keďže prekladám väčšinou dokumenty z oblasti prírodných vied, preto sa moje štúdium veľmi hodí. Ľudia prichádzajúci s iným ako lingvistickým pozadím by sa vôbec nemali obávať. Prekladáme dokumenty predovšetkým právne, ale aj ekonomické a iné odborné povahy. A pri takých dokumentoch sa odbornosť veľmi hodí. Myslím si, že je dobre, keď ako prekladatelia pracujú ľudia, ktorí majú aj nejaké odborné vzdelanie, pretože pri preklade právnych textov, ktoré zväčša prekladám, jednoducho dokonale využijem všetky vedomosti, ktoré som získal pri štúdiu a aj potom neskôr v odbornej praxi. Keď máte nejaký problém, tak samozrejme sa obraciate v prvom rade na svojich kolegov. To je to miesto, jednoducho. Máme tu proste špičkové vybavenie a myslím si, že časť toho, ako dobre to robíme, je daná aj tým, že naozaj máme k dispozícii najnovšie technológie na našu prácu. Finančné hodnotenie tu je úplne iné ako na Slovensku v porovnateľnej profesii. A okrem toho je tu možnosť kariérneho rastu. Naši partneri sú si tu schopní nájsť prácu a pre deti sú tu rôzne možnosti, školské aj mimoškolské. Je tu plno zelenie, nájdete tu prírodu aj v centre hlavného mesta. A môžem povedať, že sú to aj také výhody a plusy, ako napríklad to, že moje malé deti sú v zásade už od materskej škôlky viacjazyčné a hovoria viacerými jazykmi. Takže v porovnaní so mnou majú túto výhodu, lebo ja som sa musel tie jazyky pracne učiť.